Predstav si, že sa uprostred lesa ozve hlas niekoho, koho dobre poznáš. Keď sa za ním vyberieš, medzi stromami zbadaš viac ako 10-metrovú vysokú vychudnutú postavu, ktorej z krku namiesto hlavy trčia dve obrovské sirény. A práve takto sa začína väčšina príbehov o bytosti známej ako Siren Head. Podľa legendy sa ukrýva hlboko v lesoch, ďaleko od civilizácie. Dokáže prehrávať zvuky núdzových sirén, rozhlasovacích hlasení aj hlasy konkrétnych ľudí, čím láka svoje obete stále hlbšie do lesa. Keď sa dostanú príliš blízko, údajne už nemajú šancu uniknúť. Na internete sa počas rokov objavili stovky údajných svedectiev. Ľudia zdieľali fotografie obrovskej postavy medzi stromami, videá so zvláštnymi zvukmi aj príbehy o záhadných zmiznutiach turistov. Niektoré príspevky dokonca tvrdili, že polícia tieto incidenty utajuje a že Siren Head sa objavuje na rôznych miestach sveta už celé 10 ročia. Údajné dôkazy sa šírili sociálnymi sieťami, vznikali ďalšie príbehy, fanúšikovské videá, aj počítačové hry a hranica medzi fikciou a realitou sa postupne rozmazávala. Pôvod celej legendy však siaha do roku 2018, keď kanadský hororový ilustrátor Trevor Henderson zverejnil upravenú fotografiu tejto postavy spolu s krátkym fiktívnym príbehom. Siren Head tak vznikol ako internetový horor známy ako creepypasta a všetky neskoršie svedectvá nadväzovali na jeho pôvodný výtvor. Z internetovej legendy sa medzi tým stal celosvetový fenomén a príbeh sa pripravuje aj na filmové spracovanie. Štúdio Warner Bros. Získalo práva na adaptáciu, pričom sa na scenári pracuje Zack Cregger spolu s Brianom Duffieldom, ktorý by mal film aj režirovať. Zdá sa teda, že Siren Head sa čoskoro presunie z internetových legend na filmové plátna a ja som zvedavá, či to dopadne rovnako ako Backrooms.